No takže poďme sa pozrieť tam. Áno, a máme tu na ďalšiu tekutinu, čo myslím si, že vám dá nejaký... Je to niečo podobné ako nukleárna, tá blbústka. Fúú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 
tomto mode sa nedá spať. Takže čaute, ja som Un, ja vás vítam u mého ďalšieho videa. Tentokrát je to ďalší diel z našej série Koniec sveta a môžeme sa teraz zombie zase. Použil som cheaty na to, aby som použil príkaz lomeno kill, pretože nevedel som, akým spôsobom mám dať ten váčok dole. Normálne by to malo byť tak, že si to dám tu, na takto som to pozeral na videách, ale neide to tak, že podľa mňa stále, keď si ten baťužok nasadíme, no tak budeme musieť proste si to dať na... Proste si musím umrieť na to, aby... ďalší zombie, vypadni. Je tu strašne veľa zombíkov a... neviem prečo sa spawnol dole, ale proste nespawnol som sa hore, tam že kde som bol, áno, tam je že latest death, pretože tam som umrel, ale som musel, som si zapol na chvíľu cheaty, ale nič iné som zatiaľ nerobil. Tentokrát by som sa išiel pozrieť do tejto tu na dediny, ten prvý diel sa vám neuveriteľne páčil, ja to teraz natáčam asi o 10, takže... Takže tu máme prvú česku, kde máme obilie, čo je super, lebo môžeme si potom urobiť nejakú farmu alebo niečo podobné. A tu je čo? Áno, chápem, že táto tu na vesnica je úplne rozbitá a že nič sa tu na už nedá robiť ani ubytovať, pretože potom by tu bolo miliardu zombíkov. Áno, zoberieme si tak všetky veci. Áno, minimapa nám dobre ukazuje smer, tu na je čo, tu na už nie je nič. A chcel by som ísť preskúmať tam, tento tu na taký veľký barák. Neviem čo v ňom je, je v ňom nejaká puzzle alebo niečo podobné, to absolútne neviem. Ale to sa nám zíde. Takže zoberieme si sekeru a ideme si tie knižky zobrať, lebo to sa vám môže hodiť na enchanting alebo na niečo podobné. A... neviem, na čo tu na je ten rebrík, to absolútne netuším, ale zoberieme si aspoň jednu radu takýchto tu na... O, tu na je česka. No, zase klasika. A čo som vám ešte chcel povedať, že... veľmi vám ďakujem, ako som už vám povedal, ďakujem vám veľmi pekne za podporu v prvom diele. Fakt som netušil, že sa vám to bude tak páčiť, takže keď fakt chcete ďalšie diely, nezabudnite dať like, ja to budem robiť tak po 10 lajkov. Keď minulý diel som... keď bol minulý diel, no tak som hovoril, že musíme dosiahnuť 80 lajkov. Teraz musíme dosiahnuť 90 lajkov na to, aby sme vlastne natočili ďalší diel. A tak to bude po desiatkách, a keď budeme mať nejaký diel 100 alebo 200, tak už 1000 lajkov pre ďalší diel. To už bude také very weird. OK, takže ideme preskúmať... OK, toto už som vybral. Ešte tam by niečo malo byť. A zombíka necháme zombíkom. Tu je tiež... O, tam je notebook. Aha. Dá sa to? OK. Takže notebook sa nám asi zíde. Ja si to všetko dám do baťohu, lebo už sa mi to tu na veľmi nezmestí. Takže... tak. Fakt sa mi tieto... fakt sa mi tento baťoh veľmi zíde. A toto môžem vyťažiť. Prosím. Ja to radšej vyťažím kamenným krompom, kde to... tu ho mám. Či železným. A... prosím, nech ho zobere, prosím. Jo. Lebo hoci ani neviem, že kde tento tu na notebook použijeme, ale je to podľa mňa vynikajúca vec na to, proste... môže sa nám to tak nezísť. A piesku si tiež zoberieme, však why not. A my to proste tu všetko vyrabujeme a časom si z tejto vesnice urobíme... O, tam je dačo hore. Neviem sa dačo tu pozrieť. Áno, o, kompas. Hoci neviem, na čo nám bude, ale máme vedro, takže môžeme si... aha, ja som si myslel, že to je lava. OK. No a tu na hore crafting iba myslím, čo som tam videl. Áno, je tu iba crafting. OK, zober to. OK. No a zoberieme si aj tieto tu na trapdory. A myslím si, že dom bude mať ako stále na tom vršku. O, tu je tiež nejaká česta.
Tu je čo? OK, máme sáčky s tušom. Tak. Tu aniž nie je. Ešte sa chcem opýtať, či nemáte nejaký program alebo tak na zrýchlenie chodu systému pri natáčaní Technic Launcher, lebo ako môžete vidieť, no tak mám 30 FPS a chcel by som to fakt natočiť v tých 60 FPS-kách. Či fakt nemáte náhodou nejaký program na to, aby som to vlastne mohol... Však viete, no. A... Teda vesnicu sme preskúmali, ja by som si urobil dom tam hore, na tej hore. Hore na tej hore. A ešte by som išiel pokácať nejaké tie stromy. Akurát musíme si dať bacha na zombiov. A to by bolo aj celkom fajn, no poď ty zombi. Oj, pro PvP skilly, teraz som hral MC Origins Kit PvP, no tak som našteľovaný. Okej. Okay. My si tu a pokáceme drevo, nech nám spadne celé. A pôjdeme tam hore, na tú horu, ktorú vidíte vpravo. A pôjdeme skúmať ďalšie veci. Uvidíme, aké to bude. Ja si pre istotu ešte tu urobím waypoint. Na to, aby sme proste tu mali vesnicu, takže... A áno, ešte ste mi po niektorí písali, aby som vyťažil tú čiernu rudu. No ty vole, ale to sú lagy. Musím niečo urobiť s tým, lebo s takými lagami určite nechcete, aby som hral. Ja si tu ešte skúsim trochu nastavenia. Tak a tak. OK, tak. No, ja si tu na ešte vytvorím waypoint. Akorát dúfam, že má žiadny zombikovia. OK, takže dedina. Done. OK, takže tu máme dedinu. A pôjdeme sa ešte pozrieť tam do toho krátera. A ja si tu ešte zoberiem niečo na jedenie. Áno, máme meso. Tak. A teda ideme sa pozrieť na tú čiernu horninu, lebo ste mi hovorili, že je, že bude veľmi dôležitá. A áno, tu je. Neviem, čo to je. Na kvadach. Or, OK, a na to potrebujeme lepší krom, takže to asi nebudem. Pre istotu si tu tiež robím waypoint. Že, takto bečko. Na kvadačo, dačo, or. Dobre, tak. No. A tu nám máme niečo zelené, to by som si tiež rád vyťažil. Čo to je? Je to period. O! Oh! Ja som sa toho zľakol jak nič. Oh! Nenervuj ma, zombi. Fú. OK. Ďalší. Zales. Zales, ty švíňa. Dobre. Ďalej tu som ešte videl nejaký ten... Áno, tu je. Ty vole... Zombi, toto mi nerob. O, zase takého počujem. Tu nasi. A ešte ste mi hovorili, aby som si zbieral hlinu. Pretože hlina je vraj tiež veľmi dôležitá na to, aby som si chcel pestovať stromy. Takže zoberieme si hlinu. Aspoň pár hlin. A ďalší zombík bez hlavy. To musíme killnúť, čak ako stále. OK, ten nemá také epické, ako to môže... OK, takže som späť a práve sme sa vyspali, takže baťoch si zoberieme a... no, práve sme počkali na ráno teda. Si toto zoberiem. Aj toto. A pôjdeme hľadať... Ja si tu ešte zoberiem tú základnú výbavu. O, a nemáme už sekeru, takže idem si jednu urobiť. Tak. A... teda ideme skúmať ďalšie veci, pretože fakt tento modpack je veľmi zaujímavý. Kde mám baťoch? Kde mám baťoch? Aha, o, ja som si ju zase dal na seba. Né! To? Tak. No, tu mám... To čo je? OK, to bola asi nejaká kostra alebo niečo podobné. A tu na, môžete vidieť takýto tu na, takúto tu na žiaru, kde som umrel, lebo som proste sa musel regenerovať. OK, jablko necháme jablkom, ja tu vás zožerám toto znité meso. Ktoré mi aj tak veľmi veľa hangru nedáva, ale aspoň niečo. Takže. Ja sa tu na, asi vyspím, počkajte, sa pozriem do mojho backpacku, aby som zobral, tak, posteľ.
Aha, síce v tomto modpacku sa nemôžem vysvetliť. OK, takže ja to strihnem a uvidíme sa ráno. OK, takže som späť a dúfam, že už takýmto tuná spôsobom nebudeme umierať, že... No a dobre, po mne ide ďalší zombaj. No poď. OK. O, a máme z neho brnenie. Tak toto si zoberiem. A hlavne, nedávať si to na seba. To je pravidlo, iba teraz, jak sa dostaneme hore. Ooo, neotravuj. Nemám tu, aha hej, mám piesok. A zombík bez hlavy, toho nenávidím. No, takže ideme hore. Raz, dva, tri, štyri. Toto si ešte nejak vykopem. A ako som už povedal, no tak po tom, ako si zoberieme veci, pôjdeme preskúmať okolie. Takže ide na to. O! What the fuck? OK, takže môžeme si zobrať všetky veci z toho. Ešte si tie veci dám do baťohu. Tak. Čo nepotrebujeme, tak dáme si samozrejme do batohu. Aby nám to neminel inv. Tak. Ešte si zoberiem takto tu. A môžeme ísť. Toto je nejaká kostra. OK. Moju kostru nechajme mojou kostrou. No. Takže máme baťoch. Zoberieme si takto brnenie a ideme skúmať okolie. Sú ešte takto zoberiem kromp. No. Tak, tak. OK, zase zombík bez hlavy. Nebudete mi veriť, ale dokonca som mal aj sen, že som už letel na mesiac v tomto modpacku, lebo ja som bol z tohto modpacku taký žasnutý, že sa mi normálne z toho až snievajú sny. Takže, asi tak. No, tam je čo? OK, tam je iba obyčajný sand, ja som si myslel, že to bude niečo zaujímavé, ale nie je. A ja by som išiel na túto tu nahoru a rozhliadol by som sa trochu. Tam je... Počuli ste to aj vy? To bola taká bomba. To znelo ako bomba. O! Oooo, shit! Takže už viem, čo to asi je. Je to meteorit, ktorý tu na asi pristal práve teraz. No ty vole. Je to fakt? O! To čo je? To čo sú za... What the fuck? To čo sú za creepery? To je normálne tinky winky creeper. A sú to nejakí silní creepery. Takže ja si to pôjdem tak nejak. Neviem, koľko majú života. O, tak málo. A čo z nich dostanem? Meteor chip. Toto neviem, čo je. Ale tí creepery proste idú hocikde. Takže dobre, takže objavili sme divných creeperov, ktorí prichádzajú tu na tak, že tu na vybuchne proste randomová bomba. O, proste nejaký meteorit. Neviem, či sa to dá vyťažiť. Asi hej. A čo mi to dá? Áno. Oh, shit! Nie, ja horím. Oh, nie. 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 OK, takže máme na zdrhanou. A ja sa potrebujem asi nájsť, aby som sa vyregeneroval. Pretože toto v poriadku nie je. Toto je asi najdivnejší objav, čo som kedy videl. Čo som kedy našiel, tak, pardon. A tí zombíkovia ma normálne štúja, už ich vykýlim normálne. No tak. A ty čo? Haha. Ja som lepší PvP skiller, jak ty, ha? No. Baduje, ešte sa tam pôjdeme pozrieť, lebo dropujú nejaký Red Meteor Gum, ktoré sa nám určite hodí. Poď, zombi. Ja to budem tak, ešte budem takto prekryvať, aby mi to dalo najmenej damage-u. Tak. Zdochni. Nie! OK. No, my si to pôjdeme trochu aj vyťažiť. OK. Len pomaly. OK, nie všetky dávajú tie veci, že čo ja by som chcel.
To si dáva iba toto. Ale neviem, že či hneď potom, ako to nezoberem, no takže či mi to začne proste páliť sa. Ale ide po mňa strašne veľa zombíkov a mňa to fakt už otravuje. Ok, teraz som zase dostal také veci. Ja chcem nejaké... O, ďalšie som dostal. Meteor chip. Ok, no... Nie. Zase horím. Ok, takže to asi nebol najlepší nápad, ja si tu... to nemôžem si tu urobiť ani warp point. Keď nemám. No. Máme si tu rýchlo warp point. Meteor. A vrátime sa tu na, keď budeme mať lepšie vybavenie, lebo takto tu na tu absolútne nemôžem prežiť. Lebo nemám dostatočnú výbavu. Ja by som sa asi vybral tam na tú horu a... tam sa ubytoval, pretože tu na to nie je absolútne vhodné to teraz tu a skúmať, pretože na to potrebujem... Lak. Lebo na to potrebujem aj nejakú výbavu a nejaké tie experiencie. A už niekedy by sme sa aj mohli vydať do podzemia. Takže tak. A neviem už ako dlho nahrávame, asi krátko, ale... No tu na. Ja si tu na takto urobím dom. Taký menší, taký priemyselný dom. A... ja už asi s týmto videom budem končiť, pretože tento diel sme objavili viac ako dosť. Objavili sme veci v dedine, objavili sme nových creeperov sme objavili, tam sme ten meteor objavili proste. A tieto tu na meteority sa tu majú vraj veľmi často zjavovať. Takže máme čo objavovať. A ja si tu na to urobím tak, aby sme aspoň nejak prežili s tými zombíkmi. A neviem, kde mám získať sadenice, to myslím si, že je až v tých biomoch, v tých podzemných. Tak, neviem, koľko mám dreva, ja si to iba urobím tak. Zombicím tam čakajú, neviem na koho. Čakajú, kým im meso z holuba spadne do huby. A ja už nemám dostatok dreva na strechu, aspoň myslím. Takže asi to urobím iba tak narýchlo. Asi tak. A... OK, ja si tu ešte naťažím tento tu a kameň a urobím si strechu a toto bude asi koniec tohto dielu. Pretože toto je iba taká rýchlovka. O, ja tiež ďak, extra veľa času nemám. Ako je, to sú už súkromné veci. A... Tak. Ja si ešte naťažím jeden... sand. Tak. OK, a takže v tomto dieli sme objavili meteority, objavili sme nových creeperov, objavili sme veci v dedinke a postavili sme si dom. A ja si tu ešte dám tie, no takže dvere máme, nie, dvere nemáme, potrebujeme drevo, ale drevo, o a ešte tu mám drevo vlastne. Tak OK, nevadí, dvere si urobíme, dvere zombikovia nemôžu vyraziť, to je unbelievable. Vám hovorím, že keby ešte v tomto modpacku bol Herobrine, tak to by som sa pokadil. Ako nie, sa veľmi bojím Herobrina, ale proste tak to je. No, redstone lampu si dáme tu. Ktorú si aj hneď zasvietíme. PC si dáme tu. Ďalej ešte čo máme? Máme toto. A notebloky. Postel si dáme na toto, aby sme si nastavili spawn point. Keby sme náhodou umreli, hoci sme ešte nikdy neumreli, tak že by to bol na schvál. A jukebox, keby sme našli nejakú pesničku, tak dáme si tu. A tu asi dáme takto tú ceduľku, že nerušiť. OK, nerušiť, dobre. No. Takže ja sa s vami s týmto videom lúčim, keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, sledujte ma aj naďalej a ja sa budem tešiť u ďalšieho dielu, takže čau!